Piston Horák a na 7. Olma Martin. Olma! Osem, sedem, šest, päť, štyri, tri. Myslím, že by sme si mohli zopakovať štart vzhľadom na to, čo sa práve teraz... 5, 4, 3... Číslo 76 na pomenutí za skrátenie dráhy na prvé dvojkopci. Aktuálne poradie: Olma, Polivka, Sotoláš, Omelka, Adamec, Horvát, Horák. Takže na prvom mieste sa prepracoval Olma Martin z poslednej pozície, čo je veľmi dobré. Druhé miesto si stále zo štartového rozdielu drží Polivka Antonín. A za ním v závese Jan Sokoláš, Martíš Omelka, Martin Adamec, Horák Peter a Tibor Horvát. No ťažké bolo, lebo si to budeme vyvíjať, pretože sme stále rozdielili 5 sekundové intervály, takže ťažko povedať, čo bude o 2 minúty. Takto to bola Matúšová šťastná rana. Aktuálne poradie: Olma, Polivka, Sotoláš, Adamec, Omelka, Horák, Horvát. Thank you.
2 minúty dokonca. Aktuálne poradie. Olma. Polivka. Sotoláš. Omelka. Adamec. Horák. Horvát. Aktuálne poradie. Olma. Polivka. Sotoláš. Omelka. Adamec. Horák. Horvát. Horák. Skončil. Olma. Skončil.